S Vierou mám za sebou niekoľko ťukaní a je skvelá. Ja sa pohybujem medzi terapeutmi a myslím, že to dokážem posúdiť. Viera má jeden obrovský dar. Na jednej strane je nesmierne vnímavá, citlivá a láskavá, ale na druhej strane dokáže ustáť práve tie problémy toho klienta a nenechá sa vtiahnuť do jeho drám. Naozaj s Vierou sme otvorili pri ťukaní moje staré traumy, ktoré bolo pre mňa veľmi náročné naozaj otvoriť a ustať. A mala som aj veľmi silnú reakciu tela, ktorú mi Viera pomohla spracovať. Bez toho, aby sme sa v tom nejako veľmi rýpali, bez toho, aby sme sa púšťali do miest, ktoré by boli príliš bolestivé, ako naozaj ide na to veľmi jemne. A práve preto, že som mala už predtým s ňou veľmi príjemnú skúsenosť a videla som jej profesionalitu, tak ona je prvý človek, ktorého som pustila naozaj, alebo pri ktorom som sa odhodlala sa do svojej traumy pustiť a začať ju spracovať. Takže naozaj ťukanie s Vierou jednoznačne odporúčam.